Všetko ohľadne obedu a jedálne mám na starosti ja, Greta. A mám na starosti aj toaletné rolky. Ďakujem pekne. Hana. A Stella, moja dcéra, chodí do triedy pani Eli. Jasné, áno. Ja som robila aj rozpisy detí do tried. Hej, spomínam si. Čo robíš ty? Akože zamestnanie? No, aj to, ale hlavne ma zaujíma, čo robíš mimo zamestnania. Prečo? No, potrebujeme angažovaných rodičov. Každú chvíľu nám tu chýba nejaká pomocná ruka. Kedy máš čas? V stredu, možno cez obed. Neviem, ale ak treba, tak môžem dobehnúť samozrejme a pomôcť. Napríklad robiť dozor v jedálni. Dozor v jedálni? Jasné, vy nič také určite nepotrebujete. To bol hlúpy nápad. Potrebujeme, Zlatko, ale ty si nováčik. Musíš začať od piky. Najprv vyčesávanie vší, potom utešovateľka detskej duše, mama na prácu v záhrade, mama čítačka kníh, mama na stráženie pri obede, mama na triedne výlety, mama na školské výlety, mama na školské tábory, členka školskej rady, členka výboru rodičov, členka rady rodičov. Tak to mám ešte dlhú cestu pred sebou. No, takže bude najlepšie, keď začneš čím skôr. Ktorý stupeň chceš vyčesávať? Prvý alebo druhý? Prepáč, ja lenže musím utekať. Veľmi ma to mrzí, ale už naozaj teraz meškám. Ahoj. A všetko?